Priemerný kalorický príjem Európana je 3540 kalórií, rovnako ako v Severnej Amerike, v afrických krajinách je to v priemere 2600 a na populačnej úrovni to je takmer 3000 kalórií. To není jediná vec, takmer polovica ľudí nerobí žiadnu fyzickú aktivitu a menej ako tretina ľudí sa hýbe aspoň 20 minút denne. No a práve ten nadmerný kalorický príjem a mizerný kalorický výdaj je jednoduchý recept na vzostup obezity, ako môžeme vidieť za posledné roky. Internetoví odborníci ale budú tvrdiť, že na kalóriách vôbec nezáleží a kalórie nie sú dôvodom toho, že priberáme, ale že dôvodom je to, že nekonzumuješ vajíčka na raňajky, ale dávaš si ovsenú kašu. Potom problém je určite aj to, že konzumuješ možno nejaké umelé sladidlá, alebo nebodaj, že konzumuješ cukor, ktorý nájdeme aj v ovoci, alebo to, že konzumuješ pečivo. Čokoľvek si tí ľudia nájdu, len neriešia tú podstatu, na ktorej naozaj záleží. Pre jeden strom nevidíme celý les. Riešime polevu na torte, bez toho, aby sme vyriešili, z čoho tá torta bude, to cesto, aby sa nerozpadalo, krém, aký tam bude. Nabadajme ľudí jesť viacej zdravej celistvej stravy, nabadajme ich jesť viacej bielkovín, vlákniny, ovocia, zeleniny, proste všetko toto je super. Ale nezabúdajme na to, čo je kľúčovým problémom priberania, a to je nadmerná konzumácia kalórií a absencia pohybu, cvičenia a celkovo nízky výdaj počas dňa. Neskôr, keď budeš majstrom v tých základoch, tak sa venuj kľudne optimalizovaniu tých maličkých drobností, ale nemalo by to byť naopak, že optimalizujem všetko ostatné, len nie to, na čom naozaj záleží.